Nechcem dostať. Však pozri, poď tam, iď tam, no cúvaj, pravá, ľava, cúvaj, doľava. Eha. Čo robíš? Pretlačačka, dobré. Jak to dymí. Počkajte, tak zostaňte. Ale! Joj! Však joj! No, dobre. Tak nie. On jak šoferuje? Musíte uznať, že ja šoferujem lepšie. To určite. Počkaj, nie. Mama. Ty čo do piči? Joj, ja som chcela sa teba zabúvať do kameňa. Áno, presne to, čo som chcela. Ja takto krásne splývam s prostredím, som taký krásny kvietok. Ej! Ješ? To čo je? Nie! Haló! Bye! A prečo? Neviem, ale ja som safe! Chod do ryti, ja teraz po mne idú. Jaký kon, to chcem! Jak si zoberiem aha. Tak počkaj. A jak si zoberiem? Tak, dobre. Prečo ja takú tú čiapku? Čo mám ja? Ja mám voľaké okuliare. Vyzerá hej, ale ty máš dobrú čapicu, vymeňu! Nie, naša kapota je preč. Je kufor na ňu. Fakt? No. Ujebal si mi dvere! Gól! Ja si musím ešte udžubať auto. Však tu pri kasine na parkovisku máš pochuja auta. 2 seconds later. Teraz akurát nebude ani jedno auto sú. Ideš so mnou, Dani, alebo? Hej. Yes. Ona sa nasrala na mňa. Nie. Pozri, ako dôkaz. Ako dôkaz. To čo? Ježiš, dobre, Koľko sa nám povedla? Nie! Zase? Ale do ryti. A teraz do nákladňaka. Super. A vraj, však toto nevieš šoferovať. Ticho buď. Ale viem to lepšie ako ty. O jebi. Idem zle? Dobre idem. Ups. Poďte po mňa takto. No koľko? Haló, to čo je? A čom to musím robiť ja? To ešte nie, to ešte ďalej, haló. Ideš ty do ryti? A ja neviem, čo mám robiť. A kde tu mám ísť? A ja neviem, čo mám robiť. Jak to mám vyzerať? Musíš tie motory dať zrušiť s tým laserom. What the fuck? Chápeš ti, ne? No, ďalšia mimo úplne. Krásne. 1 hour later. Iď, super. Ježiš, ja už chápem, bože, áno. No vidíš! Áno, Idem! už to chápem. Ja to chápem. 2 hours later. Akože ja robím, čo môžem. No tak sa snaž viacej. No nejdeš ty do piči. 3 hours later. Máme 34, 32 sekundy, už je odpočítavajú. Vybuchneme, počúvaj. Počul sa, drž ústa do piči. Tomorrow. Yes, dobre, ideme, šoferuj. Chvála Dobre. Bohu. Je hladný. Zvládli sme to na 4-krát či 5-krát, neviem. Toto šoferuje Ináč? na... Hej, to čo je? To je aký... What the fuck? Ty si rozjebal! Strelina letela. Ja. No počkaj, mám strepal na kladiak. Zabito. To čo za helikoptéry tu lietajú?
Že čo za helikopter? Ja aj Paťa lietame. Aha, no tak to moment. To akože bezo mňa, hej. No poď, Jany. Poď pozri, taký epický, oné. No, jak pán? O pár metrov zabočte doľava. Teraz. O 200 metrov doprava. Áno, práve. Pokračujte Počujte, rovno. rovne. Stromne, nejde to. To čo? What the fuck? Slalom. Jaj, a ja ťa nasledujem jak... Aha, ja som na začiatku vravela, že ja si dám nabiť Bluetooth sluchátka. Myslíte, že ja som ich zapojila? To nie sú ťažkí nepriatelia, toto bude jednoduché. No Jany, pri nás dvoch. Tak to vás podceňuješ, no ty koko. Však pozriem na záznam a vidím, jak to furt dopadne, kto furt chcipne jak prvý, my dve. Ticho poď. Dobre. Ľudia, počúvajte, budem musieť šepkať, hej? To kto? Uľah to pôjde dozadu. Nie. Tak tu máš, no. Balíčku. Zatvor. Počkaj, to tak. A few moments later. Čak, zatvor to. Ja som... Paťa, čak. Poď, ale už aj. Si švihni s tým autom, akože. Ten budar. Však robím, čo môžem. To ja nás Boh vie, ak neochránim. Pri nás dvoch. Tak to vás podceňuješ, no ty koko. Tak nasadať. Poďte takto so mnou. Hovno, ideme letecky. Paťa, Označíš mesto? ti dorazím auto. Poď na vrtuľník. Idem. Choď. Však idem. A povieš čo? Čau. Hodne hora. No, som tu. Tiško, nikto nič nevidel, nikto nič nepočul. Ani nevozíš krumple, ale... Poď, ideš. Traf. Všetci sa byť ideme, uhú. Tá typka je moja. Ale choďte to riť obidvaja. Ona je moja. Tak, dobre. Ťa to jak vyplo, Paťa. Dá, že ma vyplo. Tak počkaj, ti to pomôžem, hej. Nič nerobíš. No. Čo? To len ty robíš. Ty čo To robíš? čo je? Ale peňažky si periem. Ku mne sa otočte. Ku mne. Ja jem to ešte iba. Poď aj ja chcem. Zahaňačky. Áno. Ako ho prvý chytí? Až ty. Jak to na mne nefunguje, čo? Ha? No. Yes! Máme normálne ľudský podval. Šipy, master ryby, koláč, čo to koláča. Kam to? Čo prosím? Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Dojebali sme to.
Máte prenasledovať tú helikopteru. Máte skočiť z tej budove. 2 seconds later. Ktorý ti zatvára padák? Ktorý vrtulník? Ja ani Kde je? Ešte jeden. Tam je, tam, Paťo, preskoč to za tebou. Joj, parkour.